Ahojte, moje meno je Snakes a ja vás vítam pri novej sérii videí s názvom Logika v kreslených a animovaných filmoch. V každej časti tejto série sa pozrieme na 20 príkladov nezmyselnej logiky, ktorá v reálnom živote nemá ani hlavu a ani petu. V dnešnej časti to bude obľúbený seriál Tom a Jerry z našich detských čias. Tak poďme na to! Chodia holí celý deň, ale Jerry je vyľakaný z toho, že sa na neho Tom pozerá, keď sa kúpe. Gravitácia nefunguje, pokiaľ sa nepozrieš dole. Pomaľuj svoje telo neviditeľným atramentom a zrazu budeš neviditeľný. Nie sú na sekerách náhodou poriska takéhoto tvaru, čiže logicky sa nemôžu pretočiť? Určite lampa udrží na tieni dle dospelého leva. Vždy keď ide Tom telefonovať, berie si okuliare. Zatiaľ čo pri čítaní knihy ich nemá. Bez oblečenia sú Tom s Jerrym celý čas, ale na pláž si berú plavky. Objekty, ktoré si predstavia v mysli, sa dajú hneď použiť. Myšia diera v stene sa dá bežne posúvať zo strany na stranu. Všetky objekty, či už lampy pouličného osvetlenia alebo stĺpy, padajú vždy rovno na hlavu agresora, čiže zvyčajne Tomovi. Jerry postrieľa Toma pištoľou, no jemu sa nič nestane, iba z neho vytečie voda, čo pil pred pár minútami. Ak postava zje predmet určitého tvaru, zmení sa naň. Dynamit zničí hociakú vec, no postavám roztrhá len šaty a pokrie ich sadzou, bez toho, aby mali nejaký úraz. Zápalky sa zapaľujú väčšinou na zadku. Celý čas chce Tom Jerryho zabiť a zjesť, a keď už je Jerry polomrtvý, tak sa ho snaží zachrániť. Ako si dal Jerry prilbu na hlavu, keďže uši má vonku? Mačky a myši bežne dýchajú pod vodou. Tom sa opije z mlieka. Ak Tom udrie po Jerrym železným kutáčom, kutáč sa ohne do siluety Jerryho. Myš, ktorá váži sotva 20 gramov, drží v rukách na kovu. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak hoďte like alebo koment, no a dole do komentáru mi napíšte, koho ste z tohto seriálu mali radšej, či Toma alebo Jerryho. V nasledujúcej časti tejto série si urobíme percentuálnu štatistiku z vášho hlasovania a tak zistíme, ktorá postava je vám viac sympatická. Hlasovanie je zadarmo, tak sa neváhajte zapojiť. Toľko z dnešného videa, ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.